že ja tam nemám zelinu. Fotíš ho? Ty. To je kokotná vec. Videl som to, byl škarý raz, čo? Nevidíte ho. Ne, oni ma nebijú. Som dať na Facebook, to nemôže nikto Oni ma nebijú. Oni ma nebijú. A si vráť. Všetci. Chudárečko. Ale tady je chladický byt. Čuješ, jak sa na ňom kúpniš, že má 5 kg aj z onýma, to s týma teniskama veľký. A on je macher. Jednomu jemne poraz vychodíka. A schválne, máme Už tam nemáš taký ten tunel a úplne super zaostrovanie a tak. Ale na hubu sa Že makro a... Mám už. Keby potreboval nejaké hormóny, má to? Tak mi otvoď tak oko. Aby byli vidieť všetky títo vrásky. Akcia Sauna a Flora. Keď ti potáhnem tady kožu, tak zdvihneme že takto a keď tady, takže ju dáš dole. Dobre? Sa to ešte nenaučil. Za všetko dobre ťa odmením niečím a za všetko zle ťa potrestám. Ne, ty ju nemáš posúvať, iba zvihnúť a dole. Piškotík na pejsku. V čilke to potáhnem, dáš ju iba do stredu, víš? Ale tie sa 2 metre bol sa ide. Ja to vtedy, ne? To povedal hlavný. No, on zdvihol, že to ide sa a potom zistil, čo sa stalo. Čo? Na druhý týden sa ideme porať na jedno. Ona říkala, že ona by ťa Dobre. Na druhý týden? Prestaň. Čuješ, ale ja si to pamätám. Už som sa nici, to dá. Prestaň. Čuješ, keď jedne na Prestaň. Prestaň. Vypadni. Ja ak ho chytil záhodu, tak mu treba len zvíza. Áno. No, ne, mám som prvý loptu. No ti odkývala, videl si to? Ja som mi ukázal Magora. Vlastne v čom natáčaš môj život, ne? Jak sa... Kde je, víš, kúknem sa z okna. Nejaká kočka, víš? A ne, to je cigania. Mali by sme ísť spať do motelu. Ja v piči mám 18. Co ešte raz? Ja v piči mám 18. Všaký bol Ravas, keď mal 18, mal zdojiť. Jo, mal zdojiť. K nám.
Prидel to. On mal Alchenkraťase, videl? No? Malých zelené a také bledozelené, jak Alch. Jen tam má tetovanie na nohe, všimni si. Hneď troši zarytať, čo? Ale že tam nevidel som. Vôbec nám komentár, ten už kaj. Ne, radši ne. Co ty furt fotíš? Nero? Ja nefotím. No to by si musel platiť, počkaj. Karol, povedz nám niečo o Edovi. Keby to dneska tam trefil, fuj. Netrefí ani bránu. To tak je. Díky, Karol. Budeš slávny. Taký kúšik ty išlo. Ja som ho nechcel trefiť. Ne. OK. Keby si dal gól, neviem, či by to prežil na tréningu pád. To by si musel koľko donést, ty. To by bylo zlé, no. Takže ty teraz trefíš, že to dnes. Áno, a my si počkáme. Čo tam býval vonem? Bráti. Oči, co si myslíš o Škarim? Daj to do piču, lebo ti to zeberem. Čo tam miel vtedy strojek strašný. Stadočky do